Kota tu a to nazývam. Kota je akože mesto a tu je staré, staré mesto. Aj keď oni títo Aziati niekedy k tým svojim historickým pamiatkám neprijavujú až taký, taký súcit a nie vždy sa dobre oni o to starajú. Ajajaj, tu je ľudí. Ale ja myslím, že v tej kaviarni nájdeme miesto, že to je tak, toto je skôr pre domácich, oni mám radiť tieto stánky, ale tá kaviarnička je skôr tak pre nás, že tam by sme mali, mali čosi nájsť. No tuto to trošku prerábajú, začali, tuto tiež jeden z kanálov, trošku to bagrujú. Toto bola taká dobrá adresa v Batávii, áno? Vidíte, a tieto domino, škoda toho. Tuto bývala tá smotánka, tu bývali tí úradníci, tu býval guvernér, tuto po ľavej strane, tzv. Tokomerach, tuto, tak tu býval guvernér, tá správa, tí obchodníci, lebo oni to mali založenú takúto východobytnickú holandskú spoločnosť, ktorá potom vozila všetky tie možné veci odtiaľto domov. A toto už patrí, toto je tie staré. Keď sa budete pozerať, pôjdeme po moste trochu a pozerajte sa po ľavej strane smerom na koniec toho kanála, tak tam uvidíte ešte starý padací most, holandský jeden zachovalý, ktorý je zo 17. storočia, originálny na konci, áno, po ľavej strane budete vás, po ľavej strane. Kuk, tam na konci, áno, vidíte ho tam, áno, tak. A tady si nevyslá, chyda. Thank you.
Ej, lang nie. Thank you.